Luba, ukáž ty s tými tvojimi Dočkaj, hýbaj! Aha, už to mám skoro. No? Čo je malé, to je šikovné. Dobre. Vieš, moja zlatá? Čo je malé, to je šikovné. To je keby operácia. No, ešte jeden. Ešte jedno. No. Toto bude tvrdší oriešok. No, už to máš skoro. Tam, áno, to. Potrebuješ na to nechty? Nie, nôž. No, dobre. Á, už to má, ty si bombová. No dobre. Ja viem. No toto super. Ešte jeden. Mala si tomu povedať tomu Ujčekovi, že... Ale však bol taký nadržaný. Tak pravda. Fuj, To sap starý. Ešte aj vyberte si. Viete čo, zavíte oči, áno, znasilnil by nás akurát tak. Že vyberte si farbu. A to, čo sme si my vybrali, nemalo, tak ísť mi do Riky. No, posledné. No, tak. Iba to jedno. Ale to je najmenší, oni to Riky tam. No to, ťahaj to, presne to. Výborne. Úžasné. No ja som zvedavá, ako s tým budem vyprávať. Prvý raz. No, hýbaj. Počkaj, teraz to letí do vstupu. Nie. No, nadýchni sa. Počkaj. si. Počkaj, však to držíš. Dá. Ešte. Počkaj, však... Počkaj. Martina!